Naša komunita sa po tomto útoku zobudila do veľmi zlého Slovenska, veľmi nepriateľského Slovenska. A ťažko sa hľadajú slova k tomu, čo sa stalo. Nedá sa to pochopiť. Nedá sa pochopiť, že sme sa dožili naozaj takého dňa, kedy časovaná bomba vytvorená našimi politikmi, ako všetkými tými záborskými kufovcami, Matovičmi, Ficemi, a ten zoznam zďaleka nie je kompletný. A ich konštantné štvanie proti LGBT plus komunite bola otázka času, kedy sa niečo takéto stane. Máte krv na rukách. Ich krv Juraja a Matúša je na vašich rukách. A kto tu krv utrie? Som zvedavý, kto tu krv bude utierať. Prosím všetkých, ktorí máte na srdci našu komunitu, sme vaši priatelia, sme ľudia, ktorí sijú medzi vami. Prosím, poďte dnes do ulic, poďte dnes o 17. do ulic a vyjadrite nám našu podporu. Potrebujeme váš hlas. Ďakujem. Ficova Pellegriniho kamarát, buzerant posratý, plný trezor zlatých tehal. Ja si neželám, aby tu chodili ľudia, ktorí budú tvrdiť, že sú ženy, a budú mať medzi nohami 20 cm pindura. Keď nie som LGBTI orientovaný, tak som absolútny nepriateľ. Oni patria do ústavu a nie na ulicu. Vždy to boli úchyláci a nemali tú diagnózu nikdy vylúčiť. Teraz sa máme na nich pozerať ako na zdravé jedince kvôli tolerancii. Nikdy nebudem k tomuto tolerantný. Áno, niektoré vyjadrenia Igora Matoviča sú podľa mňa veľmi silné. Silné myslím aj v tom negatívnom slova zmysle. A preto tá moja výzva ide do celého spektra. Dobrý deň, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novým Plus TV JOJ. A v štúdiu v súvislosti s tým, čo sa stalo minulú stredu, kedy prišli o život dvaja ľudia, Juraj a Matúš, vítam experta na vnútro a bezpečnosť z radou OĽaNO, Gábora Grendela, ktorý je zároveň aj podpredsedom parlamentu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Grendel, ja mám takú prozaickú otázku. Videli sme dokrutku, ktorá teda, čo sa týka režiséra Tomáša Procházku a performera, tak tá ešte bola vlastne v súvislosti s piatkovým pochodom, na ktorom sa zúčastnilo okolo 16 000 ľudí. Druhá bol taký malý výber výrokov aj vašich stranických či koaličných partnerov. Nehanbíte sa, že ste s takýmito ľuďmi v koalícii? A v jednej strane teda? Tak poďme asi postupne. To, čo sa stalo Matúšovi a Jurajovi, je strašná tragédia, ktorá sa nemala stať. Nie je to terorizmus, keďže to bolo namierené vyslovene proti konkrétnej skupine ľudí a v pláne boli aj Židia? Viete, že páchateľ zanechal za sebou nejaký manifest, v ktorom pomenoval svojich nepriateľov. Medzi tými nepriateľmi boli aj aktívni vládni politici. Bol tam pán premiér Heger, myslím, že medzi svoje terče radil aj pani prezidentku Čaputovú, židovskú komunitu, komunitu LGBTI+. Takže povedal by som, že vrah v tomto prípade nenávidel celý politický systém, vrátane menšín, a teda vrátane menšiny LGBTI+. Každý z nás zodpovedá do minulosti, samozrejme v tomto prípade, za svoje výroky, ktoré použil či na pôde parlamentu, alebo inde verejne. A myslím si, že z mojich úst podobný výrok, možno ste hľadali, neviem, ale pochybujem, že by ste našli. Vy ste práve považovaní za takého umiernenejšieho konzervatívca, že síce teda ste konzervatívni, ale nie ste extrémne ani na jednu, ani na nejakú inú stranu. Práve preto mnoho ľudí prekvapilo, že aj tá kritika do tých vlastných radov, čo sa týka tohoto, nebola verejne diskutovaná pred tým, čo sa stalo. Prečo? No, nás politikov môžete hodnotiť dvomi spôsobmi. Jednak na základe našich výrokov a druhak na základe našich skutkov. A v súvislosti so skupinou LGBTI+,
nás môžete hodnotiť okrem iného napríklad tým, ako sme sa postavili k návrhu zákona v súvislosti s vyvesovaním dúhových zástav. A ako asi viete, ako skončilo to hlasovanie v parlamente, ten zákon neprešiel. A neprešiel okrem iného aj preto, lebo nikto z nášho poslaneckého klubu ten zákon nepodporil. Áno, ale zároveň ja viem, že identický zákon predkladala na klub aj pani Anna Záborská. Klubom to síce tiež neprešlo, ale preto je tam tá moja otázka, že či sa naozaj vy ako osoba, ako bývalý novinár, súčasný politik, naozaj nehanbíte za to, že ste obklopení takýmito ľuďmi? Pozrite, ako som povedal, každý z nás zodpovedá za svoje skutky a za svoje výroky. To je ale jednoduchá otázka, áno, nie? Pani redaktorka, nemyslím si, že vnášanie tohto typu emócií pomôže tomu, aby sa spoločenská diskusia upokojila, aby sme vrátili aj pocit bezpečia pre ľudí z komunity LGBTI, ktorá o tento pocit prišla v dôsledku toho neospravedlniteľného útoku, ktorý sa stal. A ktorý sa mohol stať aj voči pánovi premiérovi Hegerovi, alebo voči príslušníkom židovskej komunity na Slovensku, proste voči rôznym ľuďom. Nakoniec sa mu to bohužiaľ podarilo uskutočniť na tej Zámockej. Je to strašné, ale skôr ako nejaké ďalšie stigmatizovanie alebo nálepkovanie alebo ukazovanie prstom, skôr by nám malo v tejto chvíli záležať na tom poprvé, aby sa ten pocit bezpečia vrátil ľuďom a aby sme si sadli za stôl a dôkladne zanalyzovali, prečo sa to vôbec stalo, či sa tomu dalo alebo nedalo zabrániť do minulosti a čo sa dá urobiť preto, aby sa to do budúcnosti nezopakovalo. Toto považujem z pohľadu toho, čo dnes môžeme urobiť za kľúčové. Pán Grendel, ale čo sa týka toho piatkového protestu, ale aj toho včerajšieho, ktorý myslím, že bol pod záštitou teda antifašistického hnutia v Bratislave, ktoré v podstate akože zorganizovalo ďalší protest, ktorý bol venovaný teda spomienke na Juraja a Matúša. Zhodujú sa v tom, že oni tomuto štátu neveria. Práve kvôli retorike politikov odznelo tam niekoľkokrát, nielen v piatok, ale aj včera. Čo bola teda nedeľa popoludní. Zároveň predostreli jasné požiadavky, napríklad aj na tranzíciu, aby si mohli zmeniť pohlavie, tak ako bez toho, aby museli byť kastrovaní. O čo sa už snažil pán Legvarský? Práve kritika z vášho hnutia toto zvrátila. Preto sa pýtam, že ako chcete, aby sa tí ľudia cítili bezpečne, keď oni neveria polícii? Odzneli tam niekoľko príkladov, kedy proste čakali na políciu 50 minút v minulosti, keď sa ohlasil nejaký útok. Ozvala sa tam kritika, ako polícia zľahčovala toto dianie. Podobné skúsenosti majú aj týrané ženy. Čiže viete, to nie je iba, že iba LGBTI komunita, LGBTI plus komunita sa ozýva. Lebo rovnaké skúsenosti majú aj ženy s policajnými zložkami. Ako chcete vrátiť to bezpečie? Ako chcete povedať nielen ľuďom z LGBTI plus komunity, ale aj nám, ktorí tam máme priateľov, že naozaj žijeme v krajine, žijeme v štáte, kde politici budú naďalej proste živiť nenávisť, či už svojimi príspevkami na sociálnej sieti, alebo výstupmi v rozprave v parlamente, že my naozaj budeme teraz zaspávať, ale aj sa budiť s tým, že sa budeme báť o svojich blízkych kamarátov, ľudí, ktorých máme radi. No, opäť, poďme asi postupne. Čo sa týka toho piatkového protestu, viete, že sa na protestu pochodu, nazvime to, ktorý teda sa začínal na Zámockej, končil na námestí SNP, aj s nejakými politickými prejavmi. Viete, že sa na ňom zúčastnil aj premiér Heger. Áno, vieme. A ja osobne som tam bol, aj kopec mojich kolegov, či už z poslaneckého klubu, alebo z iných poslaneckých klubov, bez toho, že by sme o tom nejako teraz ako verejne, ja neviem, robili selfiečka alebo proste niečo podobné. Viacerí z nás to považovali za proste
istý nevyhnutný prejav solidarity s obeťami, s príbuznými obeti a s celou tou komunitou. Preto sme tam išli. Čiže na tom pochode sme boli aj my. Čo sa týka... Spomínate, že máte priateľov v tej komunite. Samozrejme, že aj ja ich tam mám. Ja som sa narodil v Bratislave, vyrastal som tu, pracujem, celý život žijem v Bratislave. Mám tu veľmi veľa kamarátov a známych z tejto komunity. Čo sa týka statusov alebo vystúpení v rozprave iných politikov, ešte raz, odo mňa také statusy ani vystúpenia v rozprave nenájdete. Čo sa týka ostatných, tak ja si naozaj neviem predstaviť, že keď už po tomto útoku sa nespamätajú, tak už asi nikdy. Takže dúfam, že po tejto dvojnásobnej vražde si viacerí, ktorí v minulosti teda útočili aj na túto komunitu, si vstúpia do svedomia a zvážia dvakrát, trikrát svoje slova, skôr ako ich vyslovia. Čo sa týka neskorej reakcie polície, tak myslím si, že naozaj nikto nemôže súčasnému vedeniu policajného zboru vytknúť, že by bolo uzatvorené pred kritikou, alebo že by bolo pasívne, že by nebolo ochotné ísť do vyšetrovania nejakých vecí a tak ďalej. Čiže ak sú nejaké pochybnosti o tom, alebo ak sa stalo, že polícia neskoro reagovala, alebo neadekvátne, alebo nereagovala vôbec a tak ďalej. Alebo to povedal, že to sa len založí do šuflíka. Tak, alebo aj vlastne priateľstva medzi policajnými zložkami a extrémistickou scénou. Tak to treba proste riešiť. A som 100% presvedčený o tom, že pán policajný prezident je v tomto veľmi otvorený človek. A ak dostane informácie o konkrétnych prepojeniach aj takýchto, ktoré spomínate, tak bude vo veci konať. O tom som 100% proste presvedčený. Len to treba proste otvorene pomenovať, oznámiť, riešiť aj pod zárukou nejakej anonymity a tak ďalej. Ale policajný prezident je určite otvorený k tomu, aby takéto informácie si vypočul a aby to riešil. Zároveň ďalší útok sa udial hneď vlastne deň po tej vražde vo štvrtok vo vlaku, kde tiež členku, a teda člena LGBTI plus komunity, napadli slovanisti. O tomto útoku som žiaľ nepočul a považujem to za veľmi polutovania hodné. A samozrejme, a povedal, že to odsudzujem. Zopakujú vystrielanie teplárne. Dokedy zároveň my hovoríme, že ako ako málo máme policajných zložiek, ako sú preťažení policajti a teda, čo sa samozrejme je to dôvod, ale potom, keď sa tu koná futbalový zápas, tak z našich daní sa presne takíto fanúšikovia snažia o to, aby sa nerozbil štadión a neboli nepokoje v uliciach. Presne toto riešia policajti. Tam dokedy budeme extrémistických fanúšikov a o to, aby sa oni správali nejako dotovať z našich daní a namiesto toho, aby tie peniaze napríklad išli na školenie a na prevenciu a citlivejšie zaobchádzanie s LGBTI komunitou. Povinnosťou policajného zboru v zmysle zákona je chrániť život, zdravie a majetok ľudí. Čiže tam nejde o to, že by chránili nejaký súkromný štadión nejakého človeka, ale zabrániť tomu, aby chránili buď životy, zdravie alebo majetok ľudí, veď na tie futbalové zápasy nechodia len ultras. Ale robia tam bordel väčšinou. Áno, čo môže ohrozovať bežných ľudí, iných návštevníkov. Čiže tam ide skôr o to, aby ten poriadok sa udržal, aby iní ľudia neboli ohrozovaní. Čo si myslím, že je v poriadku. Proste predstavte si, že by ste tam išli so svojimi blízkymi alebo vy osobne a proste v dôsledku konania tých fanúšikov by ste boli zranení alebo niečo podobné. Čiže toto by som ako policajnému zboru úplne nevyčítal, že zabezpečuje aj poriadok kde je riziko. Ja sa pýtam, dokedy to bude fungovať takýmto spôsobom? Ja to nevyčítam tým policajtom, že sa tam starajú o to, aby neboli straty na životoch, aby proste bol poriadok v tých uliciach, aby nedošlo k nejakej s prepačením marovačke, tak ako to bolo v Starom meste v Bratislave. Toto je nevyčítam. Ja sa pýtam, dokedy bude takto fungovať tento systém. Ako viete, predpokladám, vedenie policajného zboru pripravuje reformu
policajného zboru. A tá reforma sa má týkať práve toho, ako budú rozmiestnení alebo rozdelení jednotliví príslušníci policajného zboru, alebo tie tzv. Tabulky, to sú tabulkové miesta jednotlivých príslušníkov, proste ktoré útvary treba posilniť, kde treba mať viac policajtov a kde treba mať menej policajtov. Na tom robí vedenie policajného zboru. Je to na diskusiu. My sme to zatiaľ na bránobezpečnostnom výbore ešte v podobe konkrétnych čísel nevideli, ale očakávam, že pán policajný prezident nám príde predstaviť už konkrétnu reformu. Mali sme k tomu čiastočne diskusiu na predchádzajúcom rokovaní výbore, ale ešte raz teda konkrétne čísla sme zatiaľ nevideli, ale dôverujem v tomto policajnému prezidentovi, že je chlap na správnom mieste a vie, čo robí. Sú pre vás LGBTQI, ľudia z LGBTQI plus komunity, sú pre vás občanmi druhej kategórie? Nikto v tomto štáte nemôže byť občanom druhej kategórie, takže samozrejme, že ani pre mňa osobne nie. Mimochodom, ja sám som príslušníkom jednej menšiny, a to národnostnej menšiny maďarskej na Slovensku. To len do zatvorky dávam. A ja som z polovice Češka. A jednoducho, už aj však, no, naozaj obyčajný sedliacký rozum alebo nejaká obyčajná ľudskosť z nás musí hovoriť, že všetci sme si rovní a mali by sme sa cítiť všetci ako prvoradí občania. A ak sa niekto tak necíti, tak to je chyba, ktorú proste musíme napraviť. A teraz tá chyba je umocnená tým, že sa stala tá dvojnásobná vražda, čo mi je ešte raz naozaj veľmi ľúto. A mrzí ma, že tá komunita LGBTI+ stratila pocit bezpečia a musíme urobiť všetko preto, aby ten pocit nadobudla táto komunita naspäť. Takže budete za to, aby mala LGBTI plus komunita také isté práva, ako majú bežní občania? Budeme diskutovať heterosexuáli? Budeme diskutovať aj samozrejme o návrhu v súčasnosti teda opozičnej strany SAS, ale ja si stále myslím, že my sme. Ale napriek to nie je identické. To nie sú identické práva, pán Grenda. Lenže to je niečo, čo je dnes na stole. Čiže budeme diskutovať... Prinesíte na ten stôl niečo obširnejšie možno? Budeme zatiaľ diskutovať o tom, pretože sa nám začína oktobrová schôdza parlamentu. Tam to je na programe. Čiže môžeme sa zatiaľ rozprávať o tomto. A môžeme sa rozprávať o všeličom ďalšom, ale teda musí byť niečo na stole. Budeme diskutovať a budeme počúvať. Ste vy ochotní rozšíriť možno pozmeňujúcim návrhom ten návrh zo strany SAS? Určite aj toto je cesta. Boli by ste za to, aby si ľudia z LGBTI plus komunity mohli osvojiť dieťa? Takto. Môžeme zmeniť všetky. Môžeme sa baviť o rovnakých právach. Keď niekto nie je občan druhej kategórie, tak znamená, že aj minorita musí mať rovnaké práva ako majorita. Vy ste povedali, že ste Maďar. Ja som z časti teda Češka, možno zrejme teda z časti aj Židovka. Keby mi teraz niekto povedal, že ja si nemôžem osvojiť dieťa, lebo ste Maďar, ako by ste sa na to pozerali? Len, viete... Alebo nemôžete si vziať, koho chcete, lebo ste Maďar. No, takéto stigmatizovanie tu bolo v čase druhej svetovej vojny. Isto, že? Takže určite to neprirovnával by som situáciu pred druhou svetovou vojnou. Ale čo sa týka LGBTI ľudí, tak naozaj akože sú persekuovaní, nemajú tie isté práva ľudské, základné ľudské práva nemajú tie isté ako majorita. To sa asi nebudeme o tom sporiť. Takto, nikto by nemal byť persekuovaný. Na tom sa proste musíme zhodnúť. A povedali ste to aj svojmu stranickému šéfovi? Pani redaktorka, ja v tejto vládnej koalícii a aj na kandidátke Olano reprezentujem hnutie Nova, ktoré sme založili pred 10 rokmi s Danielom Lipšicom. Ktorý je teraz špeciálny prokurátor. Okrem iného vyšetruje extremistické, ale aj teda iné trestné činy, korupčné, organizovaný zločin a tak ďalej. Čiže ako v tomto ja nemám stranického šéfa, alebo môjim stranickým šéfom nie je Igor Matovič. To mne je jasné, ale predsa len boli ste na jeho kandidátke.
Čiže v podstate, no, čo sa týka poslaneckého klubu, tak tá hierarchia je taká, že je tam pán Šipoš a následne je tam teda pán Matovič. Diskutovali sme aj o výrokoch rôznych našich kolegov v minulosti a myslím si, že alebo som si istý, že niektoré výroky aj oľutovali. Boli by ste za to, aby teda ten návrh, ktorý už raz predložil tú vyhlášku, ktorú zverejnil pán Lengvarský a následne ju teda musel stiahnuť o tranzícii sexuálnej, ste za to, aby sa opäť vrátila do platnosti? Takto, toto je vec, ktorá je v kompetencii pána ministra zdravotníctva. No, evidentne nie, keďže z poslaneckého klubu boli na to tlaky, aby to stiahol. Z mojej strany určite žiadne tlaky neboli a ja do týchto tém ja proste pánovi Lengvarskému kafrať nebudem. Ste teda za to, aby sa zaviedli aspoň teda registrované partnerstva? Uvidíme. Budeme diskutovať. To je jediné, čo vám v tejto chvíli... Ja sa pýtam na váš osobný postoj. Ale môj osobný postoj je naozaj v tomto prípade nepodstatný, pretože na konci dňa o tom, či bude prijatý zákon z dielne SAS alebo z dielne niekoho iného, v akej podobe, o tom na konci dňa rozhodne parlament. Čiže môj osobný názor teraz tam bokom. Ja nebudem vopred hovoriť, čo podporím alebo čo nepodporím. Budeme o tom diskutovať v rámci koalície. A keď príde k hlasovaniu, tak zistíte môj postoj. A to nepochybujem, ale viete, je to poslanec k poslancovi, možno keď vypoviete, že áno, že by ste to podporili, tak možno aj ďalší z vášho klubu sa ozvú, že a keď to podporí pán Grendel, tak to podporím aj ja. Tak ak ma poznáte z minulosti, možno z iných hlasovaní, tak viete, že ja som skôr typ človeka, ktorý si najprv tieto veci diskutuje doma za zatvorenými dverami, až potom vonku. Čo teda ale môže LGBTI komunita od vás očakávať? No, ako som povedal, musíme urobiť všetko preto, aby ale pocit bezpečia nadobudli. To nie je fráza. Pán Grendel, je to fráza. Nehnevajte sa, fráza. Ale je to fráza. Nadobudnutie pocitu bezpečia akými konkrétnymi krokmi? Dáte im teda rovnaké práva, ako má majorita? No, To som chcel povedať už predtým. Dobre, že sa k tomu vraciame. Aby... Samozrejme, bez problémov. Aby boli tak isto ako v prípade domáceho násilia, čo tiež niekde funguje lepšie, niekde funguje menšie, ale aby boli tí policajti citlivovaní aj na komunikáciu s touto skupinou. Ako som povedal, určite pán policajný prezident je takémuto niečomu otvorený a nemám žiaden problém s ním hovoriť pokojne aj hneď po tom, ako nahráme túto reláciu. Čiže to je jedna vec. Druhá vec, môžeme my zmeniť aj 300 zákonov v tomto štáte. Ale to neznamená, že z hlav ľudí vymažeme predsudky. Ale ono by bolo fajn, možno ich tam nezasadzať aj tou retorikou, viete? Presne tak. Čiže preto si myslím, že ak by malo niečo prispieť k upokojeniu situácie, k navráteniu pocitu bezpečia, tak... Okrem toho, že zmeníme zákony, musíme zmeniť hlavne našu retoriku, našu empatiu. A to je na každom jednom z nás. Každý z nás by mal začať od seba. A teraz hovorím o politikoch. Budete toto komunikovať aj na klube? Alebo na koaličnej rade? Komunikujem o tom už odkedy sa tá tragédia stala. Prečo sa o tom aktívnejšie nehovorilo pred touto tragédiou? Naozaj sme národ, ktorý potrebuje, aby sa stalo niečo takto hrozné na to, aby sa veci nejakým spôsobom pohli? K tomu, aby sme takéto niečo proste mohli vysloviť, si myslím, že musí predchádzať poctivá analýza toho, prečo sa tá tragédia stala. Čo bolo možno podcenené alebo zanedbané? Či už v domácom prostredí, v školskom prostredí, či niečo nepodcenili bezpečnostné zložky tohto štátu. Prečo sa ten človek dostal vôbec k tej zbrani? Však, lebo bola jeho otca. No však v poriadku, lenže v mysle zákona o zbraniach a strelive povinnosťou jeho otca bolo zabezpečiť tú zbraň tak, aby nemohla byť odcudzená, zneužitá, zobratá. To je priamo v zákone. On tú zbraň má zabezpečiť tak, aby sa k nej nikto iný nedostal. A to sa proste nestalo.
Čiže musíme naozaj krok po kroku zanalyzovať, prečo sa tá tragédia stala, či sa v niektorom z tých krokov alebo prostredí tomu dalo alebo nedalo zabrániť. A ak sa dalo, tak čo môžeme do budúcna urobiť preto, aby sa taká tragédia nestala? Nemala by aj polícia možno pristúpiť k tomu, že sa budú prísnejšie trestať útoky? Mali sme tu prípad komika, ktorý teda vystúpil pod pseudonymom Fero Joke. Ten hovoril, že mu niekto naspravoval naozaj hanlivý výraz. Dal tomu aj fotku na sociálnu sieť. Hanlivý výraz vyslovene na jeho plot, jeho domu. Zároveň majiteľ teplárne hovoril, ako im ľudia pravidelne akože zoškrabávali nálepky, oplúvali im dvere. Nemá by byť akýkoľvek nenávistný čin trestaný prísnejšie? No, minimálne ak niektorý z týchto skutkov nenapĺňa skutkovú podstatu trestného činu, minimálne by sa mal riešiť ako priestupok? Vandalizmus. Ale s tým nenávist, keď tam je ten nenávistný podtext. Voči či by to občianskému byť spolunažívaniu. Proste nie všetko obstojí či už pred dozorovým prokurátorom alebo pred súdom ako trestný čin. Ale samozrejme, každý nenávistný prejav, pokiaľ aj nespĺňa požiadavku na odstíhanie v rámci trestného konania, tak minimálne v priestupkovom konaní by sa riešiť samozrejme mal a nemalo by sa stať, že sa tie veci odbijajú tým, že sa nepríjme napríklad oznámenie alebo že začnú povedzme odhovárať oznamovateľov, že a nechajte to tak, aj tak sa nezistí páchateľ alebo niečo podobné. Čo sa tak pravidelne deje? Tak to by sa nemalo stať a ak sa to stáva, tak to treba riešiť. A teda okrem iného, v prípade príslušníkov polície sa to dá riešiť tak, že sa podá podnet na inšpekciu ministerstva vnútra. Zároveň asi všetci máme v pamäti ten prípad, kedy pán poslanec Mizík v podstate vyviazol z nejakej zodpovednosti za to, čo písal na sociálne siete, lebo povedal, že nevie robiť s počítačom. Toto sa ešte bude opakovať? To je otázka skôr v tomto konkrétnom prípade na súdy, pretože to bolo rozhodnutie súdu. A je to teda, je to dosť smutné, musím povedať. A budete možno tlačiť aj na ministra spravodlivosti, aby boli práve tresty za extrémizmus tvrdšie? Napríklad generálny prokurátor rozpustil časť prokuratúry, ktorá sa venovala extrémistickým činom. Budete tlačiť na to, aby došlo k jej znovu obnoveniu? Zároveň, aby tie trestné, či aby tie tresty za extrémistické prejavy, či už na sociálnych sieťach, alebo face to face, aby boli trestané prísnejšie? No, hlavne by sa mali možno všímať v prvom rade, pretože možno viete, že síce napríklad na takom Facebooku, ak dáte dostatočné množstvo podnetov pre prevádzkovateľa tejto sociálnej siete a teda tá druhá strana to preverí a uzná tie podnety ako oprávnené, tak sa zablokujú účty, či už natrvalo, alebo dočasne. Tak mnoho týchto ľudí sa premiestnilo z tejto sociálnej siete na aplikáciu Telegram, kde žiadne takéto opatrenia a obmedzenia neexistujú. Čiže či prísnejšie alebo nie, môžeme o tom diskutovať, ale v prvom rade si treba tieto prejavy všímať. Na tom včerajšom proteste ešte mi nedá na záver nespomenúť to, že včera sa vlastne ozývalo z úst protestujúcich, ktorí prišli teda až k Národnej rade, že Olano je fašistická strana. Otázka? Že či to tak naozaj je? Či si myslíte, že je oprávnené to, že tí ľudia z toho majú taký pocit? Nemyslím si, že by Olano bola fašistická strana. To si naozaj nemyslím. V prípade návrhu zákona, ktorý predložila pani Záborská, budete hlasovať za? Ktorý zákon teraz myslíte? Skúsme si tipnúť, ktorý asi. No, už ste sa prezradili, že je teda pomoc tehotným ženám. Pred niekoľkými... Lebo tak každého pol roka, viete? Pred niekoľkými
týždňami sme sa s kolegami rozprávali o tom, že by bolo dobré v súčasnosti nepredkladať zákony, ktoré rozdeľujú spoločnosť, ktorá už je tak či tak dostatočne, ktorá je naozaj proste polarizovaná. Ona je polarizovaná teda v rôznych veciach. Hej? Začalo to pandémiou, kde vznikla prvá ako keby tá polarizujúca čiara medzi tými, ktorí verili, že nejaká pandémia existuje, a potom boli ľudia, ktorí si mysleli, že je to len chrípočka. Potom prišlo očkovanie, kde opäť časť ľudí sa nechala očkovať, druhá časť ľudí si myslela, že je to len sprísahanie farmaceutických spoločností. Potom prišla vojna na Ukrajine, kde časť ľudí chápe, že agresorom je Ruská federácia a napadnutým štátom, ktorý si chráni svoje suverénne územie, je Ukrajina. A potom druhá časť ľudí, ktorá to vidí tak nejak proste naopak. Je veľmi ťažké bojovať s týmito dezinformáciami, ktoré prispievajú k tomu, že sa spoločnosť polarizuje. Proste netvárme sa, že je to len o tých politikoch. V týchto konkrétnych veciach, ktoré som vymenoval, si myslím, že vládna koalícia stála vždy na strane pravdy. Stála na strane faktov a informácií a nie na strane dezinformácií. No, aby som sa vrátil k tomu, že súčasná spoločnosť aj vplyvom týchto kríz, ktoré tu boli, a vplyvom neistôt, ktoré tieto krízy prinášajú, je polarizovaná a bolo by strašne fajn, keby sme k tej polarizácii neprispievali ďalšími návrhmi zákonov, ktoré tú polarizáciu môžu prehlbovať. Čo, ako vám na to reagovala pani Záborská? Prípadne, lebo ja som sa preto zastavila, lebo ono je to akože vždy prezentované posledných niekoľkokrát ako pomoc tehotným ženám, ale v realite tam vždy je nejaké sprísnenie alebo sťaženie prístupu k interrupcii. Viete, mňa to vedie ako ženu k tomu, že či aj my sme teda pre vás občania druhej kategórii, že sa vlastne nevieme rozhodnúť same. Čo práve vždy ľudia z LGBTI komunity vždy stoja po našom boku, keď ide o tieto naše práva. Takže aj preto tam je určitý súvis, že teraz my by sme mali takisto stať pri nich. Ešte raz. Bol by som rád, keby sme dodržali túto... Ona to nebola vlastne ani dohoda, ale skôr taká diskusia o tom, že tieto témy by sme teraz fakt nemuseli otvárať. Vy by ste hlasovali za... Opäť, rešpektujte prosím, že sú veci, ktoré sa patria komunikovať vo vnútri, a potom, ak príde na nejaké hlasovanie, tak uvidíte, a ak nejako budem hlasovať, tak som samozrejme veľmi otvorený aj ku vám a môžeme sa o tom porozprávať. Podporili by ste, záverečná otázka už nás je, podporili by ste sexuálnu výchovu na školách, ktorá by aj edukovala o LGBTI plus komunite? Ani som nikdy v tomto nevidel problém. Dobre, tak ja veľmi pekne ďakujem odborníkovi na vnútro a bezpečnosť z hnutia OĽaNO Gáborovi Grendelovi, ktorý je zároveň aj podpredsedom Národnej rady. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli.